Viete, čo je podstatné? Že myslím si, že ľudia by mali viac venovať pozornosti tomu, čo chcú naozaj, čo sa im fakt žiada, čo od svojej takej vnútornej práve podstaty, že veľmi, veľmi chcem. Tak, jak tá vaša krásna cerka, to, to rojčivé, detské, chcem, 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 ani neviem, prečo chcem, tak tomuto by ľudia mali venovať obrovskú pozornosť, pretože v dospelom živote sa deje naozaj to, že robíme viac vecí, ktoré musíme, alebo ktoré sa od nás očakávajú, ale ktoré, alebo ktoré by sa patrilo urobiť, alebo by boli žiadúce. My máme tendenciu vyhovieť ľuďom, okolnostiam a nárokom svojho okolia a tam trieskame tú svoju energiu. Namiesto toho, aby sme sa skutočne sústredili na to, čo sa nám žiada a čo chceme. A jedna z takých slovných pomôcok, vy ste povedali, že chcete, aby tento podcast bol aj praktický, tak pustím. Tak jedna z takých pomocok toho, kedy ja fungujem cez moje ego, cez moje naozaj bytostné potreby a naplňanie mojich potrieb a cez moje presvedčenia, cez moje formáty, a kedy fungujem v inej úrovni svojho ja, alebo my máme našťastie aj iné a ja nielen to egoidné ja v sebe, tak jedna z tých pomocok je, že spýtaj sa, sa poctivo samej seba. Robíš to, čo chceš, alebo to, čo musíš, alebo sa od teba očakáva. A v momente, keď je tamto podmienovanie a to musím, tak viem, že idem z ega. A keď je to chcem, aj napriek tomu, že to znie egocentricky a sebestredne, je veľká pravdepodobnosť, že idem zo svojej skutočnej práve podstaty fungovania a bytia. Aký, kde je tam taká hranica teraz? Akože ideme tak trochu hlbšie, ale potom skočíme na tie ostatné otázky, ale baví ma to teraz, že keď si poviem, že poď umieť riady, hej, alebo mi žena povie, alebo keď som bol ešte malý, že máma, alebo kto, že <sík> poď riady a to sa mi ako keby, že nechce a že aj teraz už som dosť, ktorý človek musel, ale teraz, že nemusí, že kde je tá hranica tohto, že, a že je to iba tam, že kde si môžem vybrať, alebo niekedy ten človek Proste, alebo poviem iný príklad možno aj v tom športe, hej, že sú typy tréningov, ktoré mňa bavia reálne, hej, alebo chcem dosiť, a potom sú typy tréningov, ktoré ma až tak nebavia, ale viem, že je veľmi akože dôležité ich odrobiť, lebo veľakrát aj to, čo ma zrovna úplne nebaví, mi v skutočnosti vie keby dodať neviem, veľkú výkonnosť, alebo čokoľvek, a nebaví ma to preto, lebo je to akože ťažké, namáhavé, alebo nemám rád proste ten pohyb konkrétny, alebo ten typ ten tréningov. Že potom v tej praktickej aplikácii tohto, keď ideme hlbšie, tak je to potom veľakrát ako keby asi zmetočné, alebo to asi netreba vnímať úplne čierno-bielo, lebo potom by som robil naozaj, že iba čo ma baví a nemyslím si, že napríklad v tom športe alebo aj v podnikaní alebo niekde inde, potom by ten človek akože vedel napredovať až tak. Že treba si asi odrobiť, alebo aj tie veci. Ja vám veci, to rozvrstvím. Našťastie sme bytosti ľudia, ktorí majú vedomie samých o sebe. Vy nemáte domáce zviera, včera som bola u kamarátky, ktorá má mačku, tak, alebo ja mám mačku, tak tí vedomie samých o sebe nemajú. Ne? Alebo vaše rastlinky tu. Oni sú, oni sú v podstate v kontinuálnom being. A ľudia sú I've v being, aj v doing. Takže na Margo napríklad toho trénovania, alebo pokojne sa môžeme dotknúť aj toho umývania riadu, však to je dobré. To je zložitejšia téma, trénovanie. Takže... No, ale možno to ukáže na tom umývaní riadu, to bude jednoduchšie. Takže Michal platí následovné, že keď vás teda tá Adela zavolá, že Mišo, poď už umývať riady, lebo tri dní si neumýval riady a teraz je tvoj turn. To ano, sa stáva stále iné. Ok, tak, tak... Mišo sa teda pozrie na tú svoju Adelu a pozrie sa na tú hordu hriadov a teraz si povie, že ale mne sa nechce. Však. Asi. A, a teraz sa v ňom ozve, že ty ale mal by si. Alebo vnútro Míša, rozumej, jeho, jeho emočné centra v mozgu a v nervovej sústave povede, povedia, že toto, táto situácia ma vlastne dostáva do rovnakej pozície, do akej ma dostávala moja mama keď ma volala v sobotu alebo v nedelu umývať po obede teda ten riad a mne sa ani vtedy nechcelo, ale išiel som, lebo ja som chcel tej mame vyhovieť, aby som mal pokoj, aby potom mi proste nepila nervy a neviem čo, neviem, aby ako to u vás mohol doma futbal Napríklad, napríklad neviem. čokoľvek, dostanem odmenu, okay? že v tej sekunde začnete zjednávať sám so sebou a si poviete, že nechce sami, ale idem, lebo mám pocit previnenia, že v guilt, hej, alebo pocit, že dobre, nech to mám čím skôr za sebou a strasiem to zo seba a prinútite sa to urobiť. Nie? Že, že na tomto príklade je to, že niekedy sa v nás aj ozve niečo podvedomé a staré, ktoré už váš mozog pozná a vám povie, že ty počúvaj ma, oplatilo sa ti umývať riad, keď ťa volala mama ho umývať, lebo potom si dostal slobodu a voľnosť a mohol si si ísť hrať do kedy si chcel. A samozrejme, vy sa pozeráte na tú Adelu a dúfam, že v nej nevidíte svoju mamu a pozeráte sa na tú Hordu Riadu, ale vo vás vlastne ten starý vzorec. Teraz som to vyfabulovala, ale niečo takéto sa v nás naozaj deje, sa spustí a vy viete, že ja keď to urobím, tak ma niekde na konci čaká odmena. Vy ste vlastne vyjednovali díl so svojou pamäťou a pamäťovými stopami, tými záryvmi synoptickými vo svojej hlave. Vy máte zapamätané vo svojom systéme, že ak to spravím a odídem od chcem do musím, tak príde odmena. Vy ste vlastne dílovali so svojím vnútrom, so svojím egičkom. A teraz preto som povedala, že sme vedome bytosti, lebo my sme tu preto takto predisponovaní biologicky, aby sme vedeli dosahovať výsledky a zhmotňovali naše myšlienky. Tak kvetinka si môže povedať, že chce byť proste brazilský biotop a nepodarí sa jej to asi. <laughs> Našťastie si to nehovorí, asi by bola nešťastná. Ale ľudia majú ambície byť brazilským biotopom a niečím iným a väčším, ako sú oni sami. A to je požehnanie. Takže vy, keď si v rámci tréningového programu poviete, že nechce sami, ale viem, že mi to pomôže k tomu, aby som docielil ten ultimátny cieľ, tak je to v podstate čisto vedomá činnosť, kde vy seba kázňou a disciplinovanosťou sa prinútite urobiť aj to, čo nechcete, ale tak pod to vrstvou, že nechcem to síce teraz, ale viem, že mi to pomôže, viem, že mi to umožní docieliť, to, čo potrebujem. A normálne, kognitívne, vedome k tomu dospiete tým, že to spravíte. Takže neviem, či vnímate ten veľký rozdiel, ale ten rozdiel spočíva v tom, že v bežných veciach, kde sa točíme na ruby a nemusíme, Michal, len sa snažíme vyhovieť, alebo tam, kde ja nerozpoznám, že ej, tak teraz znova sa objavilo to, že na konci bude odmena, posluchneš svojego Michala alebo neposluchneš ho, ideš mi tie riady, vyhovieš tej Adele alebo nevyhovieš. Čo za tým vidíš? Okay. Že v tom, keď v tomto máte jasno, tak v sebe čítate. Takže áno, neplatí paušálne, že chcem, musím, tak teraz ja, kde by sme my k tomu došli, ale platí neísť sám proti vo svojej prírodzenosti, proti svojej podstate. A keď je musím cieľom alebo, alebo avenue spôsobom, jak docieliť to, čo vy chcete, ale naozaj vy chcete, tak budíš a je to úplne v poriadku. Super, stále som nepochopil, čo mám teda a dole povedať, nie, pochopil som, ale... No, ja vám poviem, <ský> umyť som... tie riady ja, to... a nemať pocit viny a nečakať odmenu. <ský> <Presne> <ský> srandu, tak, ja ja, ale pochopil som no. ten, že vlastne, ako keby, že veľmi dôležité je v skutočnosti to, že ako to človek chápe, že čo robí a spoznať no. sa, že prečo... A vyznať sa mať, sám sebe. Presne, presne, presne. A, že, a potom je hoci, aké tie situácie zvládať asi aj oveľa, oveľa lepšie.